Není času, tak si v rýchlosti ukážeme, čo na slintačku a krývačku hovorí dezolácka scéna. Modus operandi je vždy rovnaký. Dezolácky aktéri prídu s viacerými kľudne protichodnými verziami. Napríklad, Blaha hovorí, že zastane Brusel. Anča Belosová hovorí, že vírus prišiel z Ukrajiny. Alebo iní píšu, že vírus ani neexistuje. Normálny človek by sa nad tým pozastavil, že veď ako vám mám veriť dezolátom, keď sa ani medzi sebou nedokážete zhodnúť na tom, aká pravda je. Takto ale nefunguje mozog dezoláta. Tento má ako švédske stoly, vybere si iba tú verziu, ktorá mu najviac vyhovuje a je spokojný. Jeho nevierušia fakty, že už v januári bol vírus v Nemecku, pôjde si svoj aj tak ďalej. Jeho nenapadne, že by to mohlo byť preto, lebo diletant takáč riešil miesto svojej roboty 2 týždne MDŽ, ako som ukázal v predchádzajúcom videu. On nerieši, že by to mohlo byť aj tým, že babráci nosia zdochliny cez pol krajiny v takto pootvorenom kontajneri. Ani Kotlára zrazu nikde není. Prečo už dávno nemal tlačovku, kde by sa postal proti očkovaní dobytka? Či konzumovať zmutované DNA v mese a mlieku už nevadí? A hlavne, ak by tá konšpirácia s Bruselom bola pravdivá, tak prečo takáč išiel žobrať peniaze do Bruselu, ktorý nám to akože spôsobil? To Ficová vláda skáče ako Brusel píska? Skúste sa ich na toto spýtať. Garantujem vám, že miesto odpovedí sa dočkať iba nadávok, pretože Fico voliči sú už sekta.